No čo, veličenstvo, ako sa máte? Nemrazí vás príliš v tom mozgu odhltanie toľkej ruskej zmrzliny, teda nanuku? Dicsőséges nagyurak, na, hogy vagytok? Annyi orosz nanuk nyelésítő, nem fagyott-e le úgy egy kicsit a agyatok? Hát azt a kutyafáját, kisangyalom, ty sa len tak plazíš pred tým Putinom. Ešte, že sa ľudskosť do Moskvy exportovať nedá, ale však ako by predal niečo, čo on ani nemá. Ale my ešte stále máme svedomie, my ešte môžeme povedať dosť, ešte sme Európa, ešte stále máme slobodnú tlač, ešte ten cirkus môžeme ukončiť čas. No čo? Veličenstvo. Kto vám ublížil toľko, že až tak nenávidíte seba a ostatných okolo vás? Kto vás nemiloval? Kto vám nedal pozornosť? Však ja chápem, je ťažké povstať, keď ste predali ešte aj chrbtovú kosť. Baví vás čo, pán Fico, že je menej ľudí na uliciach? Ale oni sú tu, oni vás sledujú, ľudia vás vidia. Len jeden zlý krok a námestia sa zase naplnia. Zapamätajte si naše hlasy, sme vaša nočná mora. Je nás dosť, aby sme ten systém rozobrali na kusy. Kým neodídete, nebude pre vás ani minúta pokoja. Vidíme vás, pozorujeme. Aj my máme všade oči. Vidíme, ako pochodujete v oblekoch s krvavými kravatami. Otvoríte ústa, ale my počujeme iba plač obetí, zúfalé kriky vydesených detí. Keď je to vaša krv, chcete pomstu, vrieskáte po spravodlivosti. Keď je to iná, nemáte dosť informácií. Tomu, kto surovo vraždí tisícky, kričíte, nech žije, ale krv, pán Fico, je zlé farbivo, nikdy sa nezmije. Ako rozlíšite krv ukrajinských, rómskych, dúhových detí od vašej? Čo, nemá rovnakú farbu? Však aj tá tečie z vašich rúk. Keď ešte ani utrpenie ľudí vás nezlomí, tak radšej smúďte nad svojím zhnitým srdcom, kým my tu pracujeme na novom dátume dňa víťazstva nad novodobým fašizmom. Nemáte našu úctu, máte náš hnev. Hnev, ktorý prerastie do kníh dejepisu a vaše mená budú iba nadávky. Nové synonymá na slovo hanba. Prosím vás, však kde je vaša originalita? Ešte aj váš životopis sa bude volať Orbán 2. Útočíte na mladých, na žení, na odborníkov, na občanov, na úbohú matier toho psa, ale priznajte si to už. Bojíte sa. Nie ste kandidát na záchrancu, maximálne kandidát, čo infikuje krajinu. Nie ste náš boh, nie ste náš král, ste zamestnanec ľudu. Nechcete politiku v nedeľu? Ja zase politikou plnenú maternicu. Nechcem moju budúcnosť vo vašom vrecku. Aby môj jazyk bol považovaný za provokáciu a hrozbu. Aby moja láska bola iba nejaká ideológia. Aby sa zabudlo na tých, ku ktorým vaše milióny nedoletia. Aby dievčatá držali kľúče medzi prstami, keď idú domov v noci. Nechcem, aby tí pri moci považovali slabosťou empatiu, toleranciu a slzy. Aby väčšina a menšiny sa ešte viac vzdialili. Aby hocikto si myslel, že je dôležitejší než iný. Slovensko, Európa je môj domov a maďarčinu mám v srdci. Mám 2 vlajky, mám 2 hymny, ale na tej istej potápajúcej sa lodi sme všetci. Na konci dňa chceme bezpečie, chceme lásku. Tie lacné potraviny, originál kofolu, tatranský alebo horálku, zo starých kompótov domácu, čípeš do gulášu. Nemáme odlišné svety, my žijeme v tom istom svete, v ktorom oni bohatnú, kým my pracujeme. Tak počúvajte toto.
toto je zvuk konca ich komfortu. Zvuk krokov tí, čo stávajú. Toto je rev nových dejín, svetlo v nás, čo sa na oheň mení. Toto je hlas ľudu, ktorá nechce byť riadená s babelcami. Tak čo, veličenstvo, ešte stále nás nepočujete? Nad Tatrou sa blízka, revolúcia klope. Tak Róbika už nedráždi, lebo mor ho bude more.